si colesca, colesca sa trošku, visunú do boku 2 cm, to získa i úplne inú optiku. To je zatiaľ určite všetko, musí ísť na značkový servis kvôli strednému panelu elektrickému, musia tam napísať kód, aby sa odomklo rádio. To si musím ja zapamätať a musím sa tam zase pýtať do Bratislavy. A lebo niečo sa stalo a zase to vyžaduje nejaký úkon, ten palubný počítač. A že to je ono. To mi stačí. Aha, čo, pekné.